Kapitola I. 3 pramene a 3 zložky bolševizmu. Zo západu sa na nás spustila temná smršť vyspelej ideológie, a i Solženicin na stretnutí hovorím, neexistuje žiadna internacionála, ale je tu ľudová ruská revolúcia, rebelia a nič viac. Na obraze Stepana Timofeviča a Karla Marxov, pýtajú sa, hovorím, že je to Nemec, a teda blázon. A čo Lenin? Lenin, hovorím, je jeden z roľníkov, bolševik, a vy musíte byť komunisti. B. Pilniak, nahý rok. Transformácia modernej imperialistiky vojny na občiansku je jediným správnym proletárskym heslom. Vylenin je ako vážny historický fenomén sa bolševizmus zrodil 28. júna 1914 v Sarajeve, keď to nebol bolševik, ale člen organizácie Mladá Bosna Gavrilo Princip, ktorý zavraždil arcivojvodu Františka Ferdinanda 35, čo slúžilo ako signál na začiatok svetovej vojny. Leninov kolega z redakcie Iskry N. Potresov 36 správne pochopil, že bolševizmus nevznikol ani tak z tej iskry, ako z ohňa svetovej vojny. Priamo odvodil padajúci príliv komunizmu z mŕtvého vlnobytia, ktoré vyvolala prvá svetová vojna. Tu je obrázok, ktorý možno považovať za umelecký opis zrodu bolševizmu. Drak, vieš, v ktorý deň som sa narodil? Lancelot, nešťastný. Drak, v deň strašnej bitky. V ten deň bol porazený aj samotný Attila, chápete, koľko bojovníkov za to muselo zabiť? Zem bola prešpikovaná krvou. Listy na stromoch do polnoci zhnedli. Do úsvitu rástli pod stromami obrovské čierne hríby, nazývajú sa rakvy, a po nich som sa vyhrabal spod zeme, som synom vojny, vojna som ja, schvarc, drak, áno, bolševizmus je dieťa vojny a, prirodzene, v sebe niesol vojnu, komunizmus bol vždy vojenský, len boli rôzne vojny, občianske, s roľníkmi, kolektivizácia, studené, psychologické, zomrel, keď prehral všetky tieto vojny, ale lono, ktoré nieslo plaza, je stále schopné prinášať ovocie. B. Brecht, kariéra Artura Uy, vojna viedla k bolševizácii spoločnosti, predovšetkým psychologi verejnosti nebudem pripomínať kvalitatívnu zmenu všetkých foriem sociálneho napätia v Rusku v rokoch vyčerpávajúcej, nekonečnej pozičnej vojny, ktorej ciele, vernosť spojencom, anexia Konštantínopolu a prielivou, odpoveď na nemecké výzva, pomoc bratom Srbom, čím ďalej, tým viac sa obyčajnému ruskému človeku zdala nepochopiteľná, cudzia, dokonca nepriateľská, bez ohľadu na to, ako veľmi sa vojna v novinách nazývala vlastenecká. Podstata zmien v spoločenskom živote a povedomí verejnosti sa scvrkla do slávneho a hrozného výroku tých rokov. Dnes je soľ drahšia ako zlato a život je lacnejší ako soľ, ale krv, musíte vedieť, je veľmi špeciálna šťava. To, čo je zaliate krvou, sa stalo buď pozvetným, alebo trestným. Neexistuje žiadna stredná cesta. Zásady môžu byť chybné a kompromitované. Vojna, skutočná, veľká vojna, ktorá si vyžaduje námahu všetkých síl národa, nie je pokračovaním politiky inými prostriedkami. Vojna je zničením politiky. Ak je vojna hodnotená ako pozvetná, štát sa prudko posilňuje, ak je považovaná za zločineckú, zaniká. Potom však nezahynie len štát. Všetky formy legitimity existujúce v spoločnosti, na ktorej v skutočnosti spočíva len spoločnosť, sa zrevom rúcajú. Ako vojnové delové salvy rozbíjajú chrbticu celého morálneho systému, ako dochádza k brutalizácii vojaka, ktorý sa považuje za oklamaného, je dobre znázornené v tichom toku prúdu. Hlavná postava hovorí, od 15 roku, keď som sa dosť pozerala na vojnu, som si myslela, že Boh neexistuje. Žiadny. Keby bol, nemal by som právo dopustiť ľudí do takej šlamastiky. My, frontoví vojaci, zrušili Boha, nechali ho na pokoji starcov a starenky. Je jasné, že frontoví vojaci, ktorí zrušili Boha, opovrhovali cárom, celé Rusko sa opakovalo s pomlčkou. Cár Rasputin a neverili vo vlasť, sa z obrancu štátu stali jeho hlavným ozbrojeným nepriateľom. Leninské heslo už žilo v ich dušiach, vzduch na fronte bol ním presýtený. Stačil politik, ktorý by sa odvážil toto heslo otvorene vysloviť, legitimizovať, potiahnuť špendlíkom a hodiť granát tohto hesla do prachárne vojny. Víťazstvo bolo zaručené tomu, kto sa odvážil zájsť najďalej v radikálnej negácii všetkých existujúcich foriem, kto najhlasnejšie kričal všetko je dovolené, kto by otvoril klietku širšie ako ktokoľvek, z čoho boli všetky divoké inštinkty prebudené vojnou, roztrhané na slobodu. Leninové heslá, nepozvetené marxistickým náboženstvom, prezentované súdu z jednoduchým zdravým rozumom a morálkou, sa ukázali ako otvorene dravé výzvy na vraždu, premeňte imperialistickú vojnu na občiansku vojnu a lúpež, okradnutie korisť, ale keď ako oporný bod pôsobili marxistické dogmy ako seba ospravedlnenia, všetko sa akoby mávom zmenilo. S týmto oporným bodom bol Lenin, ambiciózny muž, fanatik,
prirodzený diktátor, pripravený obrátiť celý svet hore nohami. Vojna vytvorila skutočne revolučnú situáciu. Objektívne najťažšia situácia, zhoršenie potriepa nešťastí utláčaných tried nad obvyklú úroveň, subjektívne výbušná situácia. Všetky tradície, vedomé a nevedomé formy legitimity, ktoré umožňujú zmierňovať sociálne konflikty, sú zničené, celá štruktúra spoločnosti je vnímaná ako ilegálna, ktorú sú morálne pripravení zničiť, nižšie vrstvy nechcú žiť po starom, ale nedokážu sa brániť, vyššie triedy nemôžu žiť po starom. Existuje cieľ a slogan, ktorý všetkých spája. Preč s vojnou? Samozrejme, pod heslom ponáhľajme sa z imperialistickej vojny do občianskej vojny. Lenin by nepozdvihol masy, boli to heslá za naše. Masy museli veriť, že budú schopné plieniť ľud, bez novej vojny. Tak sa tri rôzne vlny spojili a vytvorili akýsi druh superrezonancie. Vojenská brutalita, večný Pugačevov duch medzi ľuďmi a leninsko-marxistický fanatizmus. Toto boli tri zdroje bolševizmu. V momente ich zjednotenia zaznel v dejinách Ruska a možno aj vo svetových dejinách veľký výbuch 37. I vojna dala Leninovi takmer hotový príklad ekonomickej štruktúry. Vojensko-priemyselný komplex ako vojensko-priemyselný komplex a ako vojensko-priemyselný kapitalizmus. Pre Lenina sa tieto dva významy v podstate zhodovali. Militarizácia a monopolizácia ekonomiky sa stala základom bolševických experimentov s ruskou ekonomikou. Od začiatku vojny sa miera vládnych zásahov do výroby a distribúcie prudko zvýšila. Pre potreby vojenskej mobilizácie bol voľný trh oveľa menej vhodný ako prísna vládna regulácia. Aspoň tak to vyzeralo v Nemecku aj v Rusku, hoci ekonomické víťazstvo vo vojne pripadlo Spojeným štátom, kde bol stupeň vládnej kontroly oveľa nižší ako v Nemecku. V Rusku vznikajú početné vojensko-priemyselné výbory a mimoriadne stretnutia 38 o palivách, doprave a potravinách. Irónia histórie, ale keby nebola vojna s jej militarizáciou ekonomiky, keby sa vtedy nekonali mimoriadne stretnutia, neprišlo by to na Stalinove mimoriadne stretnutia. Vojnu možno vo všeobecnosti označiť za maximálny možný zásah štátu do ľudského života, do života spoločnosti. To sa prejavuje nielen vpredu, ale aj vzadu. Prejavuje sa vo všetkom, najmä v ekonomike nielen marxistická doktrinárna, ale skutočná vojensko-priemyselná prax, jej analýza, to je to, čo slúžilo ako základ pre najlepšiu Leninovú prácu, napísanú počas vojnových rokov, imperializmus ako najvyšší stupeň kapitalizmu. Lenin opisuje vojensko-priemyselný komplex, ako ideálny vzor mu slúžila nemecká vojnová ekonomika a nachádza preň absolútne presné charakteristiky. Slobodný, trhový kapitalizmus, spadajúci pod prísnu štátnu kontrolu, sa stáva, ako správne píše Lenin, imperializmom. Dovoľte mi pripomenúť jeho klasické charakteristiky, ktoré dal Lenin. Imperializmus je špeciálna historická etapa kapitalizmu. Táto črta je trojaká. Imperializmus je 1. Monopolný kapitalizmus. 2. Parazitický alebo upadajúci kapitalizmus. 3. Umierajúci kapitalizmus. Bol to práve tento ekonomický systém, ktorý presne opísal, ale pod názvom socializmus, ktorý Lenin v Rusku vedome vybudoval. Keď tu vymenúva črty imperializmu, správne označuje za hlavnú systémodvornú črtu monopolistický charakter ekonomiky, ktorý zabíja konkurenciu a trh. Preto parazitizmus, na prírodných zdrojoch vrátane práce, nedostatok stimulov pre seba rozvoj, teda úpadok, umieranie. Ale najvyšší stupeň monopoluje, Lenin si toho dobre uvedomoval, štátny monopol. Lenin ešte skôr napísal s odvolaním sa na štátny protekcionizmus niektorých podnikov v Rusku. Satrapovia 39, zvláštne slovné spojenie s ázijským spôsobom výroby, napr. Nášho priemyslu, nie sú predstaviteľmi slobodného a silný kapitál, ale hrstka monopolistov, chránených štátnou pomocou. Svojím útlakom odsudzujú 5-6 obyvateľstva k chudobe a celú krajinu k stagnácii a hnilobe. Lenin sa rozhodol doviesť tento systém k jeho logickej dokonalosti. Imperializmus zostáva neúplný, kým sa úplne nezlúči so štátom, kým nebude vybudovaný na základe súkromného vlastníctva nezávislého od štátu. Je dobre známe, že práve štátny kapitalizmus, imperializmus, Lenin vnímal ako prechodné štádium, kukla, z ktorej vyletí motýl socializmu. S maximálnou jasnosťou, nepripúšťajúc nezrovnalosti, napísal, štátno-monopolný kapitalizmus je najucelenejšou materiálnou prípravou na socializmus, je jeho prahom, je tou priečkou historického rebríčka, medzi ktorým, a krokom nazývaný socializmus, neexistujú žiadne medzikroky. Čo je potrebné na prechod od imperializmu priamo k socializmu? Len jedna vec, chop sa moci. Do akej miery moderná spoločnosť dozrela na prechod k socializmu, dokázala práve vojna, keď si napätie ľudových síl vynútilo prechod k regulácii, štátom, napr. Celého ekonomického života viac ako 50 miliónov ľudí, z jedného centra. Ak je to možné pod vedením hrstky junkerských šľachticov v záujme hrstky financí,
finančných bigwigov, pravdepodobne nie menej možné pod vedením triedne uvedomelých pracovníkov v záujme 9/10 populácie vyčerpaných hladom a vojnou. Takto sa buduje železná logická reťaz. Kapitalizmus, štátna regulácia, štátno-monopolný kapitalizmus, imperializmus, rozkladný, parazitický, socializmus. I presne sú formulované aj podmienky prechodu od imperializmu k socializmu. Výmena vládnucej elity a nastolenie diktatúry, odstránenie všetkých demokratických predsudkov. Moc sa odoberá kadetom šľachticom a prenáša sa na uvedomelých robotníkov, tie komunisti. Z nejakého dôvodu však skala od tohto momentu začína prinášať ovocie. Štátno-monopolné hospodárstvo prestáva parazitovať a chátrať, začína kvitnúť 100 kvetov, ako hovorili čínski marxisti. Lenin dal vzorec. Komunizmus je imperializmus plus diktatúra komunistickej strany. Objavuje sa tu aj logická úplnosť, korešpondujú si dve strany mince. Diktatúra v ekonomike a diktatúra v politike. Takto vzniká plán totalitnej budovy. A tento vzorec, na rozdiel od blabotania o sovietskej moci a elektrifikácii, bol v skutočnosti implementovaný úplne a železnou rukou. Chcem len ešte raz zdôrazniť, aby som nedémonizoval Lenina, ako je to teraz v móde, že celý jeho plán nebol subjektívne v žiadnom prípade satanským plánom zameraným na zabitie Ruska. Tento plán nebol ani doktrinárskou realizáciou marxistickej utópie, jednoducho preto, že Marx nič také nenapísal. Leninov plán vyrástol do obrovskej miery z reálneho života, z praxe militarizovanej ekonomiky. Tento plán je jednoducho hymnou, apoteózou vládnej regulácie. V menej radikálnych formách s ním vtedy súhlasil takmer každý. Lenin neklamal, keď napísal: môžete zaručiť, že nenájdete ani jeden prejav, ani jeden článok v novinách akéhokoľvek smeru, ani jedno uznesenie žiadnej schôdze alebo inštitúcie, kde by bola základná a hlavná miera boja opatrenie zabraňujúce katastrofám a hladomoru. Toto opatrenie, kontrola, dozor, účtovníctvo, regulácia zo strany štátu, nastolenie správneho rozdelenia práce pri výrobe a distribúcii výrobkov, šetrenie síl ľudí, eliminácia zbytočného plytvania energiou, šetrenie, dozor, účtovníctvo, to je prvé slovo v boji proti katastrofe a hladu. Zdá sa, že ide o dotlač z dnešnej, septembrovej 1994, pravdy a nie pravdy zo septembra 1917. Tí, ktorí posledné 4 roky radostne predpovedali katastrofu a hladomor, dali rovnaký recept na boj s hroziacou katastrofou. Reguláciu zo strany štátu. Jediný rozdiel je v tom, že dnes sa tieto slová vyslovujú ešte o niečo ťažšie, keďže sme mali 70 rokov na to, aby sme si overili, aký druh zachovania ľudských síl, eliminácie akéhokoľvek zbytočného plytvania silami vedie k štátnej regulácii hospodársky život, ktorého nevyhnutnosť, ako správne píše Lenin, bola uznávaná aj za cárizmu. Pozoruhodné sú aj konkrétne opatrenia na zavedenie štátnej regulácie, ktoré vyhlasuje Lenin. 1. Konsolidácia všetkých bank do jednej a kontrola štátu nad jej prevádzkou či znárodnenie bank. 2. Znárodnenie syndikátov, tie najväčšie monopolné zväzy kapitalistov, syndikáty, cukrovarnícky, ropný, uholný, hutnícky a pod. 3. Zrušenie obchodného tajomstva. S akým systémom, ktorý v histórii skutočne existoval, sú porovnateľné Leninové zápisníky o imperializme, o najbližšom zdroji jeho inšpirácie, nemeckom vojensko-priemyselnom komplexe počas vojny, sme už hovorili. Ďalším, všeobecnejším zdrojom sú trusty, koncerny, kartely, ktoré vznikali vo veľkom počte začiatkom storočia, predovšetkým v Spojených štátoch. Na rozdiel od vojensko-priemyselného komplexu, zjavne dočasnej, nútenej mobilizačnej formácie, tieto trusty boli v skutočnosti organickým produktom kapitalizmu a charakterizovali jeho novú etapu. Ak by toto bola naozaj najvyššia etapa kapitalizmu, tak by, presne podľa Lenina, bola posledná. V určitom okamihu si to mnohí ľudia mysleli. Štúdie imperializmu boli v tom čase veľmi módne. Samotný Leninov imperializmus bol z veľkej časti napísaný pod vplyvom diel Kautského 40 a Hilferdinga 41 a v polemikách s nimi. Dá sa to vnímať aj ako vedecký komentár k fiktívnej utópii Jacka Londona Tyrone Hale, 1907, ktorá opisuje prechodu sa od slobodného kapitalizmu k štátno-monopolnému imperializmu a politickej diktatúre. Ale práve preto, že monopolný kapitalizmus už v zárodku predstavoval hrozivé nebezpečenstvo pre slobodné podnikanie a politickú demokraciu, práve preto, že bolo zrejmé, že nevedie k logickému vývoju, ale vedie do slepej uličky, predstavujúcej zhubný, parazitický novodvar na tela kapitalizmu, americká spoločnosť vstúpila do boja proti tomuto fenoménu. Len na začiatku storočia americký kongres a administratíva prijali celý rad protimonopolných opatrení, ktoré odrezali kyslík monopolistickej degenerácii kapitalizmu a redukcii trhu. A tu Lenin narazil na najdôležitejší bod. Treba nastoliť politickú diktatúru, ktorá bude pevne podporovať
ignorovať a presadzovať monopolizáciu ekonomiky. Jedine v spojenectve s politickou mocou, samozrejme diktátorskou, môže monopolný kapitalizmus poraziť voľnú súťaž a trh, rozdrviť ich železnou petou a stať sa totálnym. Ako píše Lenin, práve tu prebieha proces spájania gigantickej sily kapitalizmu s gigantickou mocou štátu do jedného mechanizmu. Tak ako je voľná politická súťaž, demokracia, logicky spojená so súťažou voľného trhu, tak ekonomický monopol logicky priťahuje aj politický monopol, diktatúru. Nuž, ak monopol bude vykonávať komunistická strana, komunistická oligarchia, tak tento systém bude, samozrejme, pokrokový, historicky opodstatnený a zmení sa na komunizmus, lebo socializmus nie je nič iné ako štátno-kapitalistický monopol, zameraný na prospech celého ľudu. Lenin zároveň napísal, čistý imperializmus bez základného základu kapitalizmu nikdy neexistoval, nikde neexistuje a nikdy existovať nebude. Hlavným základom kapitalizmu je trh, súkromné vlastníctvo. Lenin mal pravdu. Pokiaľ sa monopoly varia vo všeobecnom kapitalistickom kotli, nemôžeme hovoriť o čistom imperializme, čisto monopolistickom, čisto parazitickom. Odvtedy uplynulo 80 rokov. Nastala keynesiánska evolúcia, štát na západe začal oveľa aktívnejšie zasahovať do ekonomiky a v mnohých krajinách boli znárodnené celé sektory ekonomiky. Vznikli obrovské, supervýkonné nadnárodné spoločnosti. Spravidla nepatria nikomu osobne, neexistuje žiadny majiteľ. Ide o akciové spoločnosti bez kontrolného podielu v rukách kohokoľvek, snáď okrem rúk iného rovnako neosobného giganta. V skutočnosti sú to ministerstvá a sila mnohých z nich ďaleko presahuje finančnú a technologickú silu akéhokoľvek ruského ministerstva, povedzme. Zdalo by sa, že tu hovoríme o byrokratických monštrách, ktoré si svoje aktivity plánujú na roky dopredu, kde sa nespočetné množstvo oficiálnych manažérov cíti dosť odcudzených biznisu, majú záujem brať úplatky a sabotovať všetky inovácie, to je o úplných obdobách sovietských ministerstiev, leninských monopolov. Čiastočne je to nepochybne pravda. Ešte v 30. rokoch americký minister vnútra G. L. Ickes povedal, každý veľký podnik je byrokracia. Takže, možno, poslúchajúc objektívne zákony, prišiel Západ svojou vlastnou cestou na to isté miesto, k štátno-monopolnému kapitalizmu, svojej vlastnej verzii socializmu, presne tak mnohí pochopili myšlienku konvergencie, ktorá bola módna v 60 rokoch. Ešte skôr, na začiatku storočia, Kautsky predpovedal takúto cestu k socializmu vo svojom koncepte ultraimperializmu. Na západe však štátno-monopolný kapitalizmus v leninskom zmysle nevznikol. A tu ide práve o trhové prostredie, podľa ktorého pravidlá hrajú najväčšie korporácie. Výsledkom je, že tieto koncerny sú otvorené technickému pokroku, ich aktivity sú oveľa efektívnejšie ako aktivity štátnych podnikov na západe, nehovoriac o socialistických ministerstvách a, hoci sú efektívnejšie ako malé firmy. I už štátno-oligarchický kapitalizmus, imperializmus, socializmus, sa v Leninovom chápaní najviac podobá ázijskému spôsobu výroby, ktorý opísal Marx. Zdanlivo superzápadná sociálno-ekonomická štruktúra sa paradoxne spája s tou tradične východnou. Hlavná vec je spoločná. Moc sa spája s majetkom, majetok je funkciou moci. Imperializmus v Leninovom výklade nie je najvyšším stupňom vývoja kapitalistického sociálno-ekonomického systému, ale naopak jeho redukciou na také štruktúry, od ktorých sa pred stovkami rokov oddelila západná spoločnosť, samozrejme pri zachovaní technológií TZV 20. storočie. A mnohí ľudia to pochopili na úsvite sovietskej moci. V tých istých rokoch jedna časť inteligencie, hľadajúc analogické vyzvetlenia, považovala oktobrovú revolúciu za najradikálnejšiu západnú buržoáznu internacionalistickú revolúciu, zatiaľ čo druhá časť bola oveľa bližšie k pravde, poukazujúc na hlboko reakčnú autokratickú, východný, pôdno-archaický charakter tejto socialistickej revolúcie. Plechanov teda práve v súvislosti s bolševickou myšlienkou znárodnenia pôdy povedal, že jej realizácia povedie v Rusku k nastoleniu hospodárskeho poriadku, ktorý je základom všetkých veľkých východných despotizmov, hovoril o bolševizme ako čínsky, antirevolučný, reakčný otáčajúci koleso ruských dejín. Jeden z najbystrejších, filozoficky zmýšľajúcich ruských básnikov M. Volozhin definoval podstatu revolúcie takto. Fúkať, fúkať, zasnežené prvky, zametanie starovekých rakiev. V tomto vetre leží celý osud Ruska, strašný, šialený osud. V tomto vetre je útlak storočia olova. Rus Malut, Ivanov, Godunov, predátori, gardisti, lukostrelci, sťahovače živého mesa, zámok, výchrica, pandemonium. Realita kráľov a realita bolševikov. Čo sa zmenilo? Značky a nadpisy? Ten istý hurikán na všetkých cestách. Komisári sú hlúposť autokracie, výbuchy revolúcie sú v kráľoch. Zasiahnite chrám, vyraďte ho z pivnice a vrhnite sa vpred cez
stáročia v rozpore so zákonmi prírody, rovnaký chmeľ a rovnaká tráva. Dnes, dávno, je to všetko rovnaké. Vlčie náhubky, maškrtia tváre, hlúpy duch a divoký mozog. Detektív a kuchyňa tajných kancelárií, opitý gek besných tvorov, horiaca píšťalka s pit zrutenou a prútou, divoký seno vojenských osadách, Halanster 42, prehliadky a prehliadky, Pavlov, Arakčejev, Petrov, hrozná Gatchina, strašný Petrohrad, plány zbesilých chirurgov a rozsah ramenných remeselníkov. V syntéze diktatúry strany a štátno-monopolnej imperialistickej ekonomiky videl básnik veľmi hroznú verziu vývoja, ktorou boli tehotné aj ruské dejiny. Cársky, autokratický socializmus. Ako vieme, týmto, ako poslednou nočnou morou, sa Saltykov Ščedrinove histórie mesta končia, autokratickým komunizmom Ubriuma Burcheva. Konstantin Leontiev s pochmúrnym potešením vyzval na takýto socializmus ruskú krajinu, aby ju zmrazila, aby nezhnila. Priamo napísal, že pre Rusko je socializmus s feudalizmom budúcnosti, skutočnosť, že teraz sa extrémna revolúcia stane strážcom, nástrojom prísneho nátlaku, disciplíny a čiastočne aj otroctva. Môjcid mi prorokuje, že slovanský pravoslávny cár jedného dňa vezme socialistické hnutie do svojich rúk a s požehnaním cirkvi nastolí socialistickú formu života namiesto buržoázno-liberálneho, tento socializmus bude novým a tvrdým trojitým otroctvom. Komunitám, cirkvi a cárovi. Nuž, treba povedať, že v opisoch nového stredoveku má Ken Leontiev blízko k pravde, najmä pokiaľ ide o tvrdé socialistické otroctvo, kolektívne farmárske spoločenstva a ničenie buržoázno-liberálnych foriem života. Jeho intuícia ho nesklamala, dobre poznal démonov ruských dejín. Októbrová revolúcia zmila krvou a zoškrabala bajonetom tenkú kultúrno-západnú vrstvu z mapy Ruska. Namiesto toho vyplávali na povrch silné archaické vrstvy kultúry, reprezentované marginalizovanými ľuďmi z mesta a vidieka. Bola to podľa slov zl. Franka invázia vnútorných barbarov. Novú elitu vytvorili diví ľudia, hrdinovia zo Schenko a Platonova. Vrátili sa v podstate stredoveké verzie autokratickej vlády v kombinácii s modernou technológiou a byrokratickými inštitúciami. Berďajev napísal v roku 1924 knihu s presným názvom Nový stredovek. Vo chvíľach pochopenia to pochopili aj niektorí komunisti, odtiaľ označenie Stalina ako Džingis Khan s telefónom. Cesta bolševickej vlády z Petrohradu do Moskvy v roku 1918 nadobudla symbolický význam. Návrat z petrohradského Ruska do stredovekého moskovského kráľovstva, Khanátu, ako je známe, v roku 1919 bolo územie ovládané bolševikmi skutočne takmer presná kópia moskovského veľkovojvodstva. Parná lokomotíva ruskej histórie letela na východ. Západný vplyv sa stával čisto technickým. To všetko ukazuje, že Leninov socializmus ležal hlboko v hlavnom prúde ruských dejín, bol organický pre kráľovstvo Maľut, Ivanov, Godunov a ríšu Pavlov, Arakčejev, Petrov. Predstavovalo vývoj jednej z línií panovníckych dejín. Samozrejme, Lenin zaviedol vírus do ruského tela, ale samotné telo bolo pripravené ho prijať. Len to nebol vírus anarchie a deštrukcie štátu, čoho sa obávali najtvrdší, prísne režimní etatisti. Práve naopak, bol to vírus patologického, maligného zosilnenia, expanzie štátu. Večná ruská voľba, smerom k samostatne sa rozvíjajúcej občianskej spoločnosti alebo autokratickému orientálnemu despotizmu, bolo konečne hotové. V plánoch Leninovho socializmu však bolo niečo absolútne jedinečné, niečo, čo ho ostro odlišovalo od všetkých západných analógov štátneho monopolného kapitalizmu, imperializmu a od klasických príkladov ázijského spôsobu výroby, niečo, čo sa síce spájalo s ruskou autokratickou, byrokratickou a komunálnou tradíciou, no zásadne mnohé z toho popieral. Spojenie východného despotizmu, diktatúry, v politike, štátneho monopolu v ekonomike a komunistickej ideológie popierajúcej súkromné vlastníctvo, len v tejto organickej syntéze, zapečatenej krvou a rozpálenej ohňom občianskej vojny, vzniká skutočne totalitný monolit. Faktom je, že hoci ázijský spôsob výroby nevyvinul tradíciu rešpektu, tradíciu zákonnosti súkromného vlastníctva, nerozvinula sa ani tradícia jeho negácie. Navyše, takáto ideológia je v štátnom kapitalizme nemysliteľná. Takáto predstava popierania súkromného vlastníctva, právne aj sociálno-psychologicky implantovaného štátom, možno v nám známych spoločnostiach vôbec neexistovala. Lenina bolševici sa pritom snažili práve o tvrdú, brutálnu likvidáciu a delegitimizáciu samotného konceptu súkromného vlastníctva. Nepochybne to urobil z doktrinárskych, karhajúcich pohnútok. Objektívne sa však ukázalo, že práve toto je chýbajúci článok, ako
ako to s obľubou formuloval Lenin, na uzavretie jedinečnej reťaze skutočne univerzálnej, bezprecedentnej diktatúry, aby sa východný despotizmus dotiahol do logickej dokonalosti. Práve tu leží koreň, jadro nového systému v dejinách, totalitného systému v jeho komunistickej verzii. Preto, mimochodom, komunistická verzia totalitného systému bola dizajnovo dokonalejšia ako fašistická, ako je známe, kombinovala štátny kapitalizmus, politickú diktatúru a ďalšiu štátnu ideológiu, šovinizmus, rasizmus. Nie útlak súkromného vlastníctva, ale jeho radikálne vykorenenie, právna likvidácia a delegitimizácia v povedomí spoločnosti, to je základ totálnej, monolitickej štátnej politicko-ekonomickej diktatúry. Je tu jasný rozdiel medzi imperializmom a socializmom. Tak vznikol socializmus ako najvyšší, posledný, stupeň ázijského výrobného spôsobu. Ázijský spôsob výroby a jeho európska projekcia, štátno-monopolná výroba, aby nadobudla vnútornú úplnosť, predpokladali odstránenie súkromného vlastníctva a jeho zhabanie štátom. Samozrejme, bolo by to završenie absurdné. Išlo by za hranice známej histórie ľudstva, západnej aj východnej, do nejakej novej dimenzie. Totalita vo všeobecnosti miluje konečné rozhodnutia, ktoré prečiarknú celú doterajšiu históriu. Nemecká totalita hľadala konečné riešenie židovskej otázky, ruská totalita hľadala konečné riešenie trhovej otázky. Samozrejme, na morálne ospravedlnenie takýchto extrémistických krokov je potrebná mocná ideológia, ktorá totálne vyvlastnenie majetku štátom prekryje nejakými superatraktívnymi utopickými heslami. Úlohu tejto ideológie zohral socializmus, ktorý samozrejme hlásal nie znárodnenie, ale výlučne socializáciu majetku a v dôsledku toho prudkú humanizáciu všetkých sociálno-ekonomických vzťahov. Zároveň sa v skutočnosti nepopieralo, že majetok bude patriť štátu. Na to, aby sme tu preskočili logickú priepasť a podarilo sa mu dať rovnítko medzi znárodnenie a socializáciu, bolo potrebné isté slovné bilancovanie, bolo oznámené, že samotný všemocný štát pod blahodarnou diktatúrou komunistickej strany ako si zázračne vednutie. Leninova konečná formulka môže znieť takto. Socializmus, politická diktatúra strany, štátno-monopolné hospodárstvo, komunistická ideológia. Keďže nejde o mechanický súčet, ale o syntézu, všetky časti podliehajú zmenám v rámci jedného všeobecného kontextu. Nezostal tu už tradičný imperializmus, aj keď chátrajúci, ale stále štátny kapitalizmus, ktorý predpokladá trh, súkromné vlastníctvo a nie, naozaj tu vzniká kvalitatívne nový systém, zásadne odlišný od jeho predchodcov, systém, kde v princípe neexistuje trh.